Farebná škôlka. Nezabudnite dať like, odber a môžeme začať. Dobrý deň. Doniesli sme deti. Ahojte. Ahojte. No tak dobre, deti. My ideme a vidíme sa po obede. Ahojte. Ahoj. No dobre, deti. Ideme do triedy a môžete sa hrať. Dneska prídu nové hračky. Jupi, nové hračky. Dvoch zoberem a vy pôjdete na vlastné. No dobre, sme tu všetci? No, sme tu všetci. Zoraďte sa podľa dúhy. Dobre, sme tu všetci a môžete sa ísť hrať. No, hurá. No dobre, chlapci, poďme my sa hrať s autami. Ak sú tu nejaké normálne. Toto nechcem. Toto chcem. No babi, poďme. A nie, nás ako málo. Ale nie. Poďme hrať toto, ako sme minulé. Musíme to na stole hrať. Bože, nejde to na stôl. Každý hádže kockou, dievčatá. Ak to hodí kockou, tak ten sa pohýna. Tak už tomu chápem. Nechytaj to. Alebo to poďme hrať sem. Baví vás to, babi? Nie. Nás to nebaví. Ale poďme sa rozprávať. Poďme sa rozprávať. Chovajme sa. No dobré. No, kto to je? Dobrý deň, pani učiteľ. Dobrý deň. Tu máte tie nové hračky, doniesol som. Ďakujem. Dovidenia. No, deti, prišli nové hračky. Jupi. No, položte veci, hračky. Každý sa postaví sem. Kde sú dievčatá? No čo je? Zmeškali sme niečo? Dievčatá, prišli nové hračky. Jo! Hurá! Poriadte si. Dievčatá si poriadili. No. Ja vám to takto ukážem. Prvé auta prišli. Ale
No takéto auto. Wow! Už sú aj moje farby! Aj mojej! Wow! Aj policajné! Wow! Máme každý podľa svojej farby auto. No dobré. Tak vám to dám sem. Počúvajte ma, staré hrač. Tieto staré autička vymeníme za nové. Hurá! Tieto dám sem a ak budete sa chcieť hrávať s týmito, tak si ich môžete vytiahnuť z krabice. Ale už sú dosť staré, už opotrebované sú, takže my vám tieto nové autička dáme už sem. Konečne sa môžete všetci hrať, aj baby, aj chlapci. No, tak poďte sem. A teraz vás, dievčata, čaká nové bábiky. Wow! Poďte von, naspäť, chlapci. Wow, barbiny! Wow! Wow! Tu je chlapček, tu je dievčatko, tu je ďalšia dievčatko, tu je tiež dievčatka a tu je to. Wow, wow! Budeme sa hrať na rodinu! No dobre, deti. Môžete si ich pobrať a môžete sa začať hrať. Poberme si rýchlo. Ja chcem byť mama. Ja chcem byť otec. Ja chcem byť... Jakub, poď sa s nami hrať. No dobre. Poď, ty budeš otec a my budeme céry. Ja budem spať. Ja budem hore. Ja budem na vecku. Ja budem tu. No super, konečne. Učiteľka, ste v pohode? No nič. No poďme sa mi hrať. A položite si ich pekne tu. Poďme sa hrať s autami. Ale teraz podľa farby hráme, či? To je jedno. Všetky vyťahneme. O pár minút neskôr. No dobre, deti, už je obed, takže odložte hračky a ideme obedovať. Nie, my nechceme ísť spať. No ale musíte bez debaty. Pojeme papať. A pojeme spínkať. My už sme... Dobre, chlapci, a ešte vy, dievčatá. Ideme... A toto ste mali odložiť tu. No do pekla. Dievčatá, do budúcna semka. Ja to po vás upratovať nebudem. A po obede pojeme vonka. Takže zohráte sa podľa abecedy, nie podľa abecedy, podľa dúhy a pôjdeme pápať. Máte tu takéto chlebíky a šup, zjedzte to. A vonku je zima, takže budete po spaní budete sa môcť hrať. Jupi! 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 No a ja sa s vami
budem musieť lúčiť, lebo budem musieť ísť k doktorovi, takže pôjdete spať a bude vás kontrolovať zastupujúca učiteľka, dobre? Ale šup, ale bez komentárov. Dajte taniere a ideme spať. A každý pôjdete na vecko. Takže všetci k záchodám. A zase musí Sára prvá. Áno, musí, lebo je prvá v dúhe. Lebo je červená. Červená je prvá. No dobre. No pohnite. No dobre, deti, predlečme sa a ideme spinkať. Ide Max. To je jedno ako ste. Len nech spíte. Ja spím hore. No dobre, deti, ja sa s vami lúčim, takže vidíme sa zajtra. Ahojte. Ahoj. Dovidenia. No dobre, deti zaspali. Idem. No čau moja. Ideš k doktorovi? No hej, idem. Tak ahoj. Joj, zase deti. Už mám všetkých detí nervy. Mám od nich zatiaľ pokoj. Takže máme... Stávame, detičky, stávame. Stávame! Ja som spadla. Ja som spadla. Neplač! Nemám tu rada. No dobre, prezlečte sa a choďte sa hrať. Ježiš, toto je taká hrozná učiteľka. Ani mi nevravte. Neviem, či tu prežijem. Už sa teším, keď odídeme. Keď už pojeme domov. No dobre, deti, choďte sa hrať.
sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute!